Priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho filmu z produkcie Method Feeder Fans. Som nesmierne rád, že ste si našli cestu k tomuto videu a k našemu YouTube kanálu. Preto hneď na úvod vás vyzývam, odmente moju tvorbu a produkciu prihlásením sa na odber, lajkom alebo zdieľaním, pretože to je jedinou odmenou pre mňa za to, že trávim hodiny a hodiny na brehoch vôd, aby som natočil, verím, že pekné filmy a videá a ďalšie hodiny a noci nad strihaním týchto filmov a videí. Pri zapisovaní dnešnej vychádzky do prehľadu o úlovkov som zistil, že som pri vode nebol už viac ako 3 týždne. Áno, je to presne 25 dní, kedy som naposledy nahodil svoje Method Feederové prúty. Vtedy na začiatku jesene bolo pomerne teplé počasie a ja som lovil ryby v krátkom rukáve. Za ten pomerne krátky čas sa dosť výrazne ochladilo, stromy stratili listy a ja dnes namiesto krátkeho rukáva mám hrubé zimné nohavice, hrubú mikinu a na hlave čiapku. Čo to spravilo s aktivitou rýb, sa dozviem o malú chvíľku, ale hneď na úvod filmu vysvetlenie, prečo som tak dlho nebol pri vode. No, môžu za to dve veci. Tou prvou je nový Method Feederový vlasec Šok a tou druhou je nový fluo spray, ktorý sa rybám aj na tomto štrkovisku očividne páči. A môžete to vidieť v priamom prenose, kedy hneď chvíľku po nahodení mám na prúte prvú rybku dnešného dňa. No a teda tieto dve novinky, ktoré obohatili sortiment produktov Method Feeder Fans, si hneď po zdolaní prvej ryby podrobnejšie predstavíme. Tak na úvod to je pleskáč, ryba, ktorá by nás v plnej sezóne a v lete doslova naštvala, ale v tomto chladnom počasí je to vďačný úlovok, takže ho rýchle odopnem, pustím, znovu to nahodím a pôjdeme sa spolu porozprávať o novinkách, ktoré máme pre vás pripravené. Prvý kaprík je vo vaničke. Začalo to tak nejak, ako to už býva zvykom. Najskôr zo pár pleskáčov, potom zábery prestali. Po malej prestávke moje lovné miesto obsadili kapríci. Takže takýto pekný šupík bez jediného škrabančeka s brúškom pekne nachystaný na zimu. Ryba okolo možno 3 kilogramov, urobila mi radosť a uistila ma v správne zvolenej taktike, takže rýchle ho pustím späť domov, aj keď niekto by sa potešil teraz koncom novembra, že má vianočného kapra, tak neboj sa, kamarát, ty neskončíš na vianočnom stole, ani žiaden z tvojich kamarátov, ktorí sa, verím, že o malú chvíľku tiež ocitnú vo vaničke, ale len preto, aby som sa z vás mohol potešiť.
Tak, začníme teda fluosprejom, ktorý vychádza z nášho už známeho a veľmi obľúbeného fluogelu. Je to v podstate jeho redčí brat. Hlavný rozdiel je v spôsobe použitia. Ak chcete naozaj zrýchliť rybačku, tak namiesto gelu určite odporúčam použitie spreja. Sprej je veľmi koncentrovaný, je o mnoho viac, poviem to tak laicky, farbiaci ako jeho starší brat fluogel. Nový fluosprej naozaj vytvorí veľmi výrazný a atraktívny mrak okolo svojho miesta pôsobenia a vaše method feederové krmítko, ktoré postriekate týmto novým fluosprejom, doslova exploduje vo vode, vytvorí veľmi, veľmi výrazný zelený oblak plný atraktívnej arómy a stimulantov, ktoré rybu núti nielen chuťovo, ale aj vizuálne navštíviť okolie vašeho method feederového krmítka a dokáže rybu presvedčiť k záberu aj v takýchto chladných jesenných podmienkach, v akých dnes lovím ryby. Nový fluosprej prichádza nie v 4, ale v 7 príchutiach, oproti teda už známym základným príchutiam, ako sú ananás, jahoda, cesnak a kryl, sme pridali ešte 3 a sú to vanilka, pečeň a korenie. Toľko teda k fluospreju. No a potom tu máme method feederový vlasec pod názvom Šok. Vlasec, ktorý si určite nájde svoje uplatnenie nielen pri method feederi, ale aj pri feederi, pri vlači a pri každej rybolovnej technike, kde je najdôležitejšou vlastnosťou tohto vlasca, okrem teda extrémnej oteru vzdornosti, aj rýchla potápavosť. Tento vlasec patrí medzi najrýchlejšie potápavé vlasce na trhu, preto jeho uvedenie na trh nám trvalo tak dlho. Chodili nám vzorky takmer z celého sveta, ktoré sme poctivo testovali a skúšali, a boli to naozaj desiatky a desiatky vláscov, až pokiaľ sme dospeli k tomuto, za ktorý, ako sa hovorí, dám ruku do ohňa a ručím za ňo aj vlastnoručným podpisom na každej cievke. Naozaj tento vlasec patrí medzi top vlasce na rybárskom trhu a rozšíril tak už veľmi úspešnú rodinu vlascov a šnúr pod značkou Šok, a trošku prezradím, pribudnú aj v krátkej dobe ďalšie vlasce pod touto značkou pre aj trošku iné rybolovné techniky, možno pre tie najpopulárnejšie, ale to som asi prezradil už priveľa. Opäť ďalší záber. Myslel som si, že k predstaveniu týchto noviniek sa snáď ani nedostanem. Od natočenia úvodnej sekvencie tohto filmu ubehli už desiatky minút a ja si ich naozaj užívam s dolávaním pekných, veľkých pleskáčov a občas sa na moje lovné miesto zamotá aj nádherne sfarbený jesenný kaprík. Tentokrát je to opäť pleskáč, že tie zábery sú asi tak v 3 až 5 minútových intervaloch a verím, že ryby naozaj zaujíma ten zelený oblak, ktorý sa šíri okolo môjho method feederového krmítka. Poďme ho rýchle pustiť, nahodím znova, o malú chvíľku sa zotmie a ja, ak to vydržím, ak mi nebude príliš veľká zima, tak skúsim niečo pekné uloviť aj po zotmení. Preto zostaňte so mnou a sledujte aj naďalej tento jesenný method feederový film. Tak, druhý kaprík na seba
nenechal dlho čakať. O niečo väčší lisec, ktorý sa tu poriadne plieska vo vaničke. Veľmi temperamentná ryba. V pekných jesenných farbách. Z rovnakého miesta, na rovnakú nástrahu. Pomerne rýchly záber. Ešte som došponovával vlasec na prúte. A hovorím si, čo to stále povoluje. A nakoniec jemné potrasenie špičky. A na druhom konci bol tento pekný bojovník. Pokiaľ svietilo slnko, alebo teda predieralo sa cez jesenné oblaky, tak brali len pleskáče. Ako náhle zašlo, začína sa zvečerievať, tak začínajú zábery od takýchto nie veľkých, ale pekných jesenných kapríkov. Tak pýtaš sa domov, poď, rýchle ťa pustím a nahodím to tam znova. Priatelia, poďme sa teda spolu pozrieť, na čo dnes chytám. Ešte doma som si pripravil Method Mix v príchuti krill. Celý som ho samozrejme pretlačil cez sito, aby som sa zbavil nežiaducich hrudiek, aby sa mi krmivo rýchle vyplavovalo a aby fungovalo tak, ako má. Pod háčikom nástraha, ktorú azda najradšej používam na jeseň, je ňou Fake Corn, naša gumová porezná silikónová kukurica. Na tomto prúte teda mám oranžovú farbu. Ako vidíte, ešte som na breh vytiahol aj trochu krmiva, pretože po rýchlom zábere sa ešte nestihlo vo vode celkom všetko rozpustiť. Dnes používam takéto 30 gramové krmitko, opäť z našej bižutérie, určené špeciálne pre lov na Method Mixy, a používam takúto formičku so strunkou, na spodok ktorej si umiestním zrnko umelej kukurice spolu s háčikom a celé si to naplním Method Mixom. Tu mám pre vás jeden tip. Ak používate Method Mix, ktorý je pomerne slabo navlhčený, tak ako to mám dnes ja, a teda z toho dôvodu, aby sa mi čo najrýchlejšie rozpustil na dne, ak by som ho len nasypal do krmítka a zatlačil by som ho Method Feederovým krmítkom, tak by sa mi častokrát stávalo, že pri svižnejšom nahodení by sa mi krmivo počas letu uvoľnilo, a ak by aj vydržalo celé nahodenie, tak by sa mi pravdepodobne rozbilo o hladinu a na spodok, na dno štrkoviska by mi už dopadlo len prázdne krmítko. Ja potrebujem celý Method Mix trochu zhútniť. Jednou z možností je zarobiť si krmivo teda o niečo lepivejšie, ale to nie je to, čo by som dnes od tohto lovu očakával, preto lebo naozaj chcem si zachytať, chcem využiť čo najefektívnejšie čas, ktorý pri vode mám. Preto, ako som spomínal, Method Mix mám zarobený, tak poviem to laicky, na rýchlu rybačku, na rýchlo. No, ak ho teda mám takto vo formičke, tak si ho v samotnej formičke zatlačím prstami, formičku si ešte doplním ďalším Method Mixom, a takto zatlačený Method Mix až teraz vlastne aplikujem na Method Feederové krmítko a urobím to čo najpevnejšie, ako sa len dá. Dnes mi prácu uľahčuje aj takáto formička, ktorá je na strunke, a stačí len zatlačiť túto pružinku, ktorej mechanizmus mi dovolí vyklopiť môj Method Mix z krmítka o mnoho jednoduchšie. No a teda na vrch takéhoto naplneného krmítka si stačí už len nastriekať, stačí naozaj pár, 2, 3,
4 streky. Sami ste videli, ako veľmi, veľmi atraktívne pracuje vo vode. No a to je celé. Takto mi to stačí nahodiť a počkať si na rýchly záber peknej jesennej ryby. No a kým sa dočkáme ďalšieho záberu, poviem ešte pár slov k novému fluospreju. Jeho aplikáciu na Method Feederové krmitko mi uľahčuje aj rozprašovač samotného spreja, ktorý je nastavený tak, aby nestriekal zbytočne veľa do strán, ale aby striekal bodovo. Čiže ak potrebujem nastriekať priamo len nejakú nástrahu, tak je to o mnoho jednoduchšie. No a poviem ešte toľko, že pri uvádzaní nového fluospreju na trh sme umiestnili na našu facebookovú stránku krátke video, ako tento sprej pracoval na brehu jedného štrkoviska, čiže nastriekali sme ho do vody a výrazný atraktívny zelený mrak, ktorý sa začal šíriť po okraji tohto štrkoviska, doslova zdvíhal zo stoličiek mnohých z vás, ktorí ste písali, že čo to má byť, prečo takto farbíme vodu, čo to je za doslova chemikáliu. Ja som najskôr na tieto komentáre trpezlivo odpovedal, ale potom som si povedal, že niektorých ľudí asi zbytočne budem o niečom presviečať. Priatelia, náš fluosprej nie je prvý ani posledný na trhu s takýmto výrazným farebným mrakom, ktorý dokáže okolo seba vytvoriť, a ubezpečujem všetkých, či už rybárov alebo nerybárov, že všetky zložky tohto spreja sú úplne neškodné pre vodné prostredie. Poviem k tomu len toľko, že my rybári sa teda týmto posilňovačom snažíme rybu na našu nástrahu prilákať. Ak by obsahoval čo je len zlomok akejkoľvek škodlivej látky, ryba by to určite vycítila a sama by sa takému miestu vyhýbala. A ako vidíte dnes, rybám tento nový sprej chutí a vôbec im neprekáža a nevadí jeho prítomnosť vo vode. Takže len toľko na vysvetlenie. Ja to chápem, že ak si to video pozreli nejakí nerybári, tak sa možno čudovali, že prečo by sme mali farbiť vodu na zeleno, ale robíme to preto, aby sme lenivé ryby dokázali presvedčiť k záberu a prilákať ich na náš háčik. Opäť ďalší pleskáč, ktorý už sledujú aj diváci, ktorí ma dobrý deň objavili počas natáčania na brehu tohto štrkoviska, aj keď sem nechodí veľa ľudí a práve preto si ho vyberám pre ten kľud, ktorý tu je. Sa prišli pozrieť, že čo tu vyvádzam, tak opäť krásny, asi 50 cm kúsok. Tak chytáme ďalej. Ako si rýchle sa ten deň míňa. Naozaj to svetlo už je tak asi do 4:30. No a takto podvečer prišiel pozrieť takýto malý doráňaný lisec. Kto vie, čo sa mu stalo. Na spodu brucha má takú nepeknú krvavú ranu, ktorú mu ošetrím. Navyše má zlomenú plutvu na vrchu, takže ho nebudem zbytočne dlho trápiť. Rybu rýchle pustím a skúsim ešte si počkať na jedné. Tak priatelia, dnešný krátky jesenný výlet na rybačku sa pomaly končí. Ja som naozaj prežil celkom aktívnu sobotnú popoludnejšiu rybačku. Keď som sa na ňu doma pripravoval, ani vo sne by ma nenapadlo, že ulovím toľko veľa rýb, ako sa mi to dnes podarilo. A navyše teším sa, že som vám v tomto filme mohol predstaviť aj dve novinky, na ktoré sme v Method Feeder Fans mimoriadne hrdí. Tešíme sa z toho, že aj malá slovenská firma dokáže rybárom ponúknuť svetové produkty
mnohí z vás ich už vyskúšali a vy, ktorí sa chystáte vyskúšať nový fluosprej alebo nový vlasec Šok, verím, že budete spokojní a poteší ma, ak mi o tom napíšete, pretože niet pre mňa väčšej radosti, ako keď mi posielate správy o tom, ako sa vám darilo oddychnúť si na brehoch našich vôd a uloviť pekné úlovky na produkty značky Method Feeder Farms. Priatelia, ďakujem, že ste tento film dopozerali až do konca. Teším sa, že medzi vami pribúda čoraz viac odberateľov nášho YouTube kanála, avšak väčšina z vás, ktorí sledujete moje filmy, stále náš YouTube kanál neodoberáte. Vás to nič nestojí a nám to veľmi pomôže. Navyše svoje rozhodnutie môžete kedykoľvek zrušiť, preto ak sa vám možno aj tento film aspoň trošku páčil, ak ste sa v ňom dozvedeli niečo nové, prípadne ak vám spríjemnil také tie zimné chvíle doma, kedy všetci čakáme na krajšie, teplejšie počasie, odmente ma preto komentárom, lajkom alebo zdieľaním. Teším sa na ďalšie video, ktoré už v týchto chvíľach, aspoň teda minimálne v mojej hlave, pre vás pripravujem. Čaute.